Ja musím všetko pobrať, tie veci. Все стены размалевали. Ца рыба у них там обитает. Ой, ты ко... Чё ти ебе? Takže normálne sa nám zhoreli ako kokot pojebaný. Vážne. Na tej pičovine, na tom stole s kurvenom. Oni tam živú. Ticho. A ja silno po nemu skučaju. Nastia, kľud. Ona sa môže zaseknúť a zbráne, robí si piču, kurva. Ja ich teraz nedám, tak sa nám načerujem, či horím vlasy. Hneď teraz. Pojebaný hardcore, ty god, aby som normálne NPCčka zabíjal hodinu. Ešte raz. Ona sa môže zaseknúť a zbráne, robí si piču, kurva. Ja ich teraz nedám, tak sa nám načerujem, či horím vlasy. Hneď teraz. Ja slovensky umieť nemusím, hry mám v češtine, čus. Jeb, není vedľa mňa nikto, ty kokos skurvený. Bože, ja to vymažem do piči tú hru, skurvenú. Jeb. Čo? Toto je jeba, ty kokos, ja som novú sériu do piče. Čiže držte piču. O tom sa dneska nebavíme, o tomto. Dobre? Ani jedna, ani jedna správa. No. Takže... Rápid, 3 mesiace výsap. Krásne 3 mesiace mi ničí život. Dík. Ak chceš, pozri tento kanál, alebo pošli do chatu. Pozriem to. Čo chvíľa. For Tendy, 18 mesiacov výsap. FX, 36 mesiacov. Ten čas skúrne letí. S ktorou? Ej, čiže bol som v Dubaji za Klaudiou a teraz som prišiel. Koľko jebe vám? Prekladu nevieme za všetky fotky si vôzni Instagramu, čo aj asi ma nenávidí. To musela medzi... Ešte pred polovinou tu bola, alebo kedy, takže to musela spraviť niekedy teraz. Ako sa ten seriál, ktorý tento, však Peaky Blinders je beti... Čet, čo hovoríte na metro, kúkali si to alebo nekúkali? Ty kokot. Cirkev rozrastá, bolo by dobré pre novoprichádzajúce ovečky pripomenúť pár základných vecí, ktoré musí každý svedok liehovo ovládať. Ok, to nechcem počúvať. Nebaví ma to už teraz. I'm a lesbian. Je tam gnom. Chodí to píče. Nidas. Luke z 27 mesiacov. Dobrý večer. Čo to kurva máš na tej hlave, pane? Budeš aj repovať? Nie. Nikde 27 mesiacov. Odmietam. No, ty to. Poď ďalej. Toto je, nie, ja som hovoril chatu, že ja nájdem každý secret v tejto hre. No. A či sa nestala hra, ktorú by som začal hrať, že by som našiel nejaký book. Tak je to tu. Kokodala, ty sa vieš aj odbudovať. Hej, a ako? Čo ti jebe, ty sa mne vrátil náspäť, ja upadnem. Na väčší kokod. Artyom? Tak jebe ti? 85% vie... Dobre, môžeme ešte raz. Čo sa stalo Mazovi? Horšie niečo? Počkej, to je poli jednej, ty kohod? Poďme ďalej. Serus, Eminem, hej, Bacon, čau, starý, čau. Škoda, že na Epic Games nemajú refund? Majú ale iba pár hodín, čiže nie?
po svojom, ty koho, nie je jednak... Počkaj, to teraz bude presné. Čo? On bol v bloku, ten... Potkany, stisknutím L zapalíš pavučinu zapalovačem. Ha! Čo to je kurva? Vyjebaný pavuk. Skurvený. Tak jebe ti. Nechťac, popravde. Vieš čo som chcel spraviť? Som chcel utekať a dať C-čko, že spravím... Čekačku, zápeč, dobre. Aha, to asi nemá byť dobre. Jebe, to tá blondela hlava. Proste ľudí, ktorí... No, hej, to. Na zrla sme stretli buzra. Zrla sme stretli bláznou. Ale to by hlavy som dali. To nechťac, popravde. Vieš čo som chcel spraviť? Som chcel utekať a dať C-čko, že spravím... Čekačku, zápeč, dobre. Aha, to asi nemá byť dobre. Jebe, to tá blondela hlava. Ty si to normálny, a teraz dokonca hry prebe. No, tyto. Poď ďalej. Toto je, nie, ja som hovoril chatu, že ja nájdem každý secret v tejto hre. No. A že sa nestala hra, ktorú by som začal hrať, aby som našiel nejaký bug. Tak je to tu. Koko dala, ty sa vieš aj rozbudovať. Hej, a ako? Čo ti jebe, ty sa mne vrátil nás. Ma všetci ospevovali, že koko, Arčo, žije, paráda, paráda. A potom hneď ma chytili vonku, tí kokoti, a oni, že kto, a hneď ma odjebali. Понял, база, конец связи. Так, этих в расход. Машиниста? Я не понял, что значит в расход? Не лезь, не твое дело! Это ты не лезь. Сейчас полковник тебе все разъяснит. Товарищ полковник, тут такое... Папа! Ребята! Это мы! Помогите! Ваня, какого черта? Артем! Ребята, вы что тут делаете? Вот так добрый полковник, вечер. Полковник, это трибунал! Всем вам! Так... Всем заткнуться! Невероятно! Невероятно! Черт! Так это правда? Ты на них работаешь? Детатко? Они во всем отстреляли! Как вы тут оказались? А, впрочем, не важно. Ты не представляешь, во что вы влезли. Теперь куда ни кинь, всюду клин.